Takže zdravím všetkých pri tomto vianočnom videu, ktoré chcem, aby bolo čo najkratšie. Čiže vám dám len pár veľmi jednoduchých rád, ako sa stravovať cez Vianoce. V prvom rade, úplne si vyhoďte z hlavy to, že sa nejak zásadne budete obmedzovať. Vyhoďte si z hlavy to, že budete robiť nejaké zdravé alternatívy, typu že biely jogurt do zemiakového šalátu a nejaké úplne pseudo kulinárske šmakulády, ako hovorí Vanek. Takže prosím, jedzte úplne normálne, cez sviatky vám to neoblíži, aj keď sa snažíte jesť nejak extra zdravo. Tých sviatočných dní a toho, kedy máme toto jedlo, je veľmi, veľmi maličko, ak sa stravujeme normálne počas celého roka. Čiže absolútne, absolútne sa nejak neukracujte o to, že budete mať nejaké plnohodnotné jedlo, ktoré by ste mali mať. To je prvá dôležitá vec. V prípade, že chcete mať kľudné svedomie a nechcete pribrať vôbec, alebo chcete pribrať iba minimum, tak mám pre vás dve rady. Pre tých ľudí, ktorí nechce pribrať vôbec, je to jednoznačne fasting, čiže pôst. Na Vianoce alebo na štedrovečernú večeru by ste sa aj tak mali pôstiť oficiálne, ale v prípade, že dodržíte nejakých 18 až 20 hodín fasting, tak vám garantujem, špeciálne po tom, čo si dáte kapusnicu, že nebudete do seba schopní v ten večer dostať dostatok kalórií, tak aby ste vôbec niečo pribrali a je vysoko pravdepodobné, že niečo schudnete. Čiže to je pre tých, ktorí nechcú pribrať vôbec ani gram. Pre menších extrémistov, čiže nie pre mňa, je to veľmi jednoduché pravidlo. V prvom rade, ak ste uzrozumení s tým, že idem niečo pribrať, tak absolútne neriešte kalórie, to je prvá vec. A druhá vec, keď chcete, aby to bolo čo najmenej, tak dodržte len jednoduché pravidlo, že tie veci, ktoré sú ako dezerty, chlebičky a tie veci, ktoré sú na stole a ktoré počas dňa môžete hocikedy zobrať, zjesť a vrátiť sa aj 20 krát pre to, tak tie veci jedzte až po hlavnom jedle. A je jedno, či raňajkujete, obedujete, večeriate, alebo či fastujete, proste dodržte to, že vždy až keď zjem hlavné jedlo, dám si nejaký dezert. Je to úplne prirodzené poradie toho jedla, aj preto, že tie sladké veci nám zabíjajú chuť, čiže aj preto by sme sladké veci mali jesť až na konci. A hlavne tie veci také, že dám si túto koláčik a vrátim sa 10 minút, není to nič, čo by nás nejak zásadne nasytilo. Čiže preto sme schopní zjesť veľké množstvo kalórií práve tom, že počas dňa si niečo dávame. A keď dodržíte to pravidlo, že vždy až po hlavnom jedle, tak tých kalórií, ktoré zjete navyše, aj keď sa nebudete vôbec kontrolovať, bude úplne, úplne minimum. Majte tú jasnú, čistú mysel, že vy nejdete teraz pribrať nejakých 5 alebo neviem koľko kil, ako si veľa ľudí predstavuje. V praxi väčšina ľudí spaluje tie udržiavace kalórie, či je to muž alebo žena, sú okolo 1500 až 2000 kalórií. Čiže reálne, aj keby ste sa prejedali, čiže by ste jedli 2000 kalórií nad to, čo denne spálite, a to už musíte extra, extra sa prejedať, tak je to za nejaké 4 dní 1 kg tuku. Čiže aj keby ste sa tie sviatočné dni celé prejedali, je to 1 až 2 kg tuku a nič navyše. To, čo uvidíte na váhe naviac tých 5 kg, to je iba voda a to je preto, pretože budete jesť veľa sladkého, absolútne sa vám vymaxujú glykogénové zásoby, budete jesť veľa slaného, čiže zadržíte viac vody. Toto všetko po sviatkoch odíde, keď nabehnete na normálny režim. Čiže nerobte si ťažkú hlavu, väčšinou idete pribrať 1 až 2 kg, ktoré zhodíte v priebehu 2 až 4 týždňov. Čiže ak to mám zhrnúť na záver, v prvom rade žiadne obmedzenia, nejaké zdravé náhrady, nerobte to, naozaj to nerobte. Keď máte rodinu, čo verím, že máte cez sviatky, tak budete aj tak zablázna. Nikdy to nebude také chutné ako normálna varianta, hoci kto sa môže tváriť, hoci ak proste to tak je. A tretia vec, sami budete mať depresiu, že všetci ostatní si pochutnávajú a vy jete zemiakový šalát s jogurtom. To je prvá dôležitá vec. Druhá dôležitá vec, že nejdete pribrať 5 kg, že teraz som sa najedol, idem sa postaviť na váhu a idem sa hrozne deprimovať, že neviem, čo strašne sa stalo. Väčšinou je to len voda a na to, aby ste pribrali 1-2 kg tuku za pár dní doslova, tak na to sa musíte extrémne, extrémne prejedať a naozaj nie je možné, aby ste pribrali 5-6 kg, čiže žiadne depresie z toho. No a v prípade, že nechcete pribrať vôbec, hladovka, fasting 18 až 20 hodín, to je absolútna garancia toho, že počas sviatkov nepriberiete takmer nič. Takže toľko k tomuto.
šťastné a veselé sviatky, bohatého Ježiška hlavne. A v prípade, že sa neuvidíme do nového roku, tak samozrejme všetko dobré v novom roku. Pekné Vianoce.